Takže čaute u nového videa, vítam vás Rušky. Dneska to bude znova pušovanie a Unreal Rank vo Fortnite. Som tu s môjim kamarátom Filipom a môjim bratom. Tuto Svetú trojicu už poznáte a môžeme sa vrhnúť na prvú hru. Hráme Ranked Reloady. Keby ste nevedeli, čo je reload, tak to je, keď napríklad zomrete, tak sa znova respawnete. Ale vaši teammates musia vás udržať nažive, takže to je asi to najťažšie. Takže ľudia, znova to je tá mapa, ktorá nám nepraje. Takže nemáme radi túto mapu, máme radi tú travnatú. Nemám zbrane. Takže stolko. Za tebou. Segniamo scrivo tutto un matto. U mňa. Vo vedľajšom dome. Takže ľudia, nie je to jednoduché. Aj napriek tomu, že sa tu dá. Opakujem to už niekoľkokrát. Tu sú teda, ty si poviem pomôcť. Ale nie je to jednoduché. Bok? Tu za stenou bol. Toto nie je možné. 60 dostal. Zapínam. Filip, krma, hej. On sa neozýva, ja neviem čo. Mám zatknuté. Takže... Ale celá dobrý typci to teraz hrajú. Potrebujem pumpu. A ja potrebujem. A čom pušujeme? Lebo pušujeme. Tak som sa teraz nepasmal nás. To je svrata nefantila. Nok? Tu hore. Ale som dead. Som dead. Proste nemám pumpu. Dostal som. Z vedľajšej budovy. Ale to som sa nečilo. Aj tu u nás, tu dole je. Čo to robí? Ja som sa aj... Ja som pri nej kľačal a ona nič. Tak toto je, že... Plne mimo, hej. Toto... Ja som myslel, že to je Filip a to bol typek. Som sa skoro... Díky. Boj hore, typek. Ale čom tam ideš? Mne to... Jednou. Takže ľudia, teraz tu máme veľké fighty. Teraz ma vypne typek. 33 s modrou pumpou, 33, toto nie je možné. Pretože ľudia... Čo si sa odpojil? Znova, ďalší. Čo on robí? Na sere. Však tu je! 77 som dal do bielých. No, konečne. No. Čom si sa nerebutol? Ja neviem, som myslel, že ho dorazíš. Filip, tam je typek, kamo, a Tam sú tu dvaja. typek jednoknutý. A tu zadu tam je ďalší. Dobre, prepáč, ja som si zobral SMGčko, je tu ďalší. Pri mne? Ja strieľam ďalších. Ale oni sú za oknom. Mi pôjdu do zádu. Tamten má minus A 50. čo, oni sú tu traja, ja nemám ani pumpu. Tamten má minus 50. Kamo, Travis Scott? Travis Scott dostal minus 40, ale sú tam ďalší dvaja. 61 do bielých Ten ďalší. Travis má jedno, ale on sa dáva minúčka. Druhý 61. Dobre, to sú 4. Môže... Hej. Čo mi zrušíš tam? Takže u nás sú, ďalší sú tu u nás. To je iba jeden. To bol že samovrah. Dajte mi ten džus. Dajte mi niečo. Takže dostal som snipe. Mi dal, že... Ja asi zomrem. To zabijeme. Zničten. Tu ďalšie to ide. Nemáte taký džus? Nie.
Lebo ja mám 8 HP. Alebo minička. Minička mám. Dávaj head. Čo si ich tam vyhodil? Bacha, ale tam budú hore ďalší. Ja. Ja neviem, či tam chcem ísť. Tam sú ďalší. Teraz budem dostávať Máš? Je to čo? ľudia. U mňa. No to ja Toto, som Júr, toto neprežijem. spokoj. Neprežijem to. U mňa. Ja som tam uzdrhol. Ja idem ku tebe. Ja som ku tebe tu. Kde tu máš to bylo? Tak ja som slepec. Dobre, To nič. to sme asi prehrali. Filip sa mu dáva na teba. Filip, došiel ti grappler. Poď, Zozadu ťa snajpí. Tam ide. Zozadu. Kryjem, istím, poď ku mne. Daj mu, poď. Pekne. Mám ísť ku tebe? Idem ku tebe. Poď. Hore. Išiel do... tam. Škoda. Tam. Tam na budove. To nevidím. Poďme. Dorazil. Pekná. Ja mu pôjdem asi po úkami. Nemám heal proste. Tu je medkit tam. Tá, hej, ale... Dobre, vyšla vám zóna. Sme top 2. Sme 2v3, no tak akože... No. Ale vyšla vám zóna, oni nemajú Ale ja zónu. neviem, kde sú. Tam sú, v boxe. Tam dole. Kde? V dolnom boxe. Pri tom strome. Tam? Nie tam. Ale ja neviem, kde sú. Však Označ. pre tebou. Aha. Tam, oni sú... My máme zónu, my máme zónu. Oni pôjdu... Musia ísť do zóny. Snajpni ho, Filip. Poď. Musíš. On vyskočí. Nevyskočí. Stáva sa hore. Sráč. Dobre, to dáme, poďme. Poďte, chlapci. O, Poďte. Pekne. Už iba 2v2 ste. Dorazil, musíš. Ja viem. Dobrá, ale tu na domove typek, ja neviem kde. Poď, ďalší. Zavusil? Ďalšieho? Poď. Nemôže No, dvihnúť. ďalší, posledný. Nemôže dvihnúť. Posledný. Musíš. Poď, Filip. Nie. Počkaj, ja sa nahilujem. A idem ku tebe. Dám si medkit, môžem? Dávaj. Však dávam, snažím sa. Bacha na tebu bude. Nemôžem vás, chlapci, jeden vypnúť. Poďte. Jeden náš. Minička, Filip, minička. Daj si hiluj, idem ja po ním teraz. Poďte, chlapci. Vyhráte to. Do zóny, Majo. Nie, ja som dostal jednotku. Tak, toto nie je A však možné. kamu, ja som mal 100 na 50, jak mi mohol dať jednotku? Toto nie je možné, musíme to vyhrať. Filip, poď. Nie, dorážaj ma. Máš ešte matro. 500, 160. Dáš to. Poď, Filip. Dáš to. Do zóny. Pozor na zónu. Zóna dáva 10, hej? Kamu, ja mám 10 kg. Poď. Poď. Kamu, ja nechápem, proste som tam vošiel do boxa mi dal jedno. Airdrop. Vyskúšte sa tam dostať. No ale... Asi nie. On furt ide na teba. A nemáš matro, bacha. Máš 140 matra všetky. On proste, ja už mám matro. Dáš to. No, máš 90 A matra. on tiež ustáva zo železa. No ale však Filip má 10 matra. Za airdrop. Otvor ho. Otvor ho. Fis. Fis. Medkit. Medkit tam máš. Daj si aspoň fis. Nevidí ťa. Skús mu dať smer. Máš 100 na 50.
Nie! Nie! Ty si magor. Samovrah. Jedničku mu musíš dať. Ja. On asi išiel On dole. už asi nemá matra, podľa mňa. No je to možno. Ľudia, je to na penálve 1v1. Poď, prosím. Šokujem sa hore za ním. No, Pekne. Poď. Áno! Je to tam. Ľudia, Victory Royale. 1v1 to bolo, ale dokázal to vyhrať. Uvidíme, koľko to bude plus to. Krásota. Krásne. Koľko to bude? Oh my 9%. god. Nevadí, ale dali sme to tam. Dobre ľudia, teraz toto je naša mapa, aj keď to som sa čudoval, ako to je možné, že sme vyhrali na tej mape. To bola veľká náhoda, ale je tam win. Ešte raz? Takže Neviem. Kanonka. zlaté SMGčko. Čo to má? Pištolka. To je- som bol blízko, som To je zbraň. Easy, hej. No, tak to zaujímavé, čo je. To ani ja nechcem. Aj, česká moja. Kde? Čo tu u mňa je typek? Každá chceš doprať, vidíte, no. No, čo bude tak hrajú, Moje. Ja tam bol taký bod. A potrebujem lepšie. To bol hráč, že rank mal Poďme do pozemku. gold. A to není v zóne, príjmi ďalší. To sú tam typy. Kde je typek? Neviem, videl som iba kroky. Ja idem do pozemku, kamo, ale som starý a máme jeden kill. Ale tu sú poriadne fajty. Tam ten dostal minus, ale oni sú tam traja, aha. Ale ty si úplne inde, jak my. Lendi tu, na hlavu. 24. Tam sú nahore, Filip, nahore. Dobre, ja som dead chlapci, čo oni mi dali výroky aimbot. Dobre, ako ja sa spolu klusím, s tými no fajti, čo to je čo to je. Dobre, neviem, To čo je? Pán, som nevedel, čo sa deje. druhý 30. 60, dostal. Niečo ti strom dole. Nie sú až také, ale aj majú docela dobrý. A pomôžete? Takže títo ľudia sú docela dobrí, ale tak. My sme lepší, Nemám pumpu. U mňa. Má jedno. Ja potrebujem pumpu jeho. Aha, tak nič asi nepotrebujem, bo nemá. 59, tam ten. Bacha, tam je hora, hej. Tam je úplne hore. No tak čo tam? Hej. Dostal crack 90. Ten dole 90. Fullbox som mu dal. Ja už neviem, ja už som stratený. Ja potrebujem povedať pumpu. Hej, nej, choď. Poď, nemám, oni sú dobré. Ale vypnú nás aj tak. Dobre, ja piehali. Lebo som povedal. Ľudia, toto budú ešte fajty. Toto teraz. Borstka. Aha, dobre som dead. Ja by som ho potreboval doraziť. Dobre, stihol som. Som dead, budem dead. Nie, ide dobre, zabol som tam dvoch chlapci a máš tam Filip svoju zlatú snipu. To je fialová Ale je iba. tam ďalší typek, aha. Ja som utiekol, Filip. Ide ti tam ďalší z hora, z vrchu. Som tu.
Idem k tebe hore. Potrebujeme pumpu, nemáte tu takú pumpu? Nie je tu moja, ale tu heavy pumpa. Filip, dám ti medkit. Ide tu typek. Nok, poďte, nok. Potrebujem na vodu pumpy. Druhý má 58 do bielých. 58, poďte. Ale z hora ešte kam... Taký biely. No, ale tam však z hora mi dávajú, chápeš, mám 31 HP. Ale toto ešte ten hore. Ten hore má Ešte asi hore. jeden ešte. On mi dal minus. Ale poriadne bolo. Musí tam byť tam, čo mi dal minus. Poďte do zóny, poď do zóny, Filip. Poď do zóny. Už možno utekol. Hore, tam. Tam to bol. Jak tam môže byť? Idem tam? Pekne, Máš styku. pekne. Novo, za 50, chápeš? Nič nové. Filip, asi musíš prejsť, bo samé mŕtvy. Nám samú utekol, dobre. Máš to pápať? No ale Filip, samú chápeš, dal teraz takú vypínačku, on si to ja na to čo. Ja som... A ja nemám. Dostal som. No my máme asi problém, že asi sme mŕtvi. Kde sú samú tí, čo ti dávajú? No, všade. Oni sú že všade. A skončil reboot, Filip, ty sa musíš dostať headstand. Ostaň tam, to sa koho baraku, ja ti dám stať. Tak nič, ja som sa iba čisto. Dostali, dvaja tu sú. Ja viem. Poďte. Ale oni majú málo. Ľudia, toto bude ešte napínavý fight. Pekne. Pekne vy. No čo si tam? Dobre, Filip, máš tam? ľudia, Ja nemám korunku. znova to je top 2. Toto nie je možné. Kde sú? Aha, tu sú pred Toto nami. nie je možné. Top 2. What? On tu zrazu letel a zrazu... Toti sú dobrí. Pekne. 116, taký čierny. No, kámo, ja som sa šokoval, mi dal jednotku. Ty pána. Pekne. Dvaja majú minus 100. Za tebou. Jedine sa skúsiš šoklenúť dumňam a dvihnúť, ale nič. Nie, on ti dáva pickaxe. Nie, ja som... Nevadí. Druhé miesto nie je zlé, ale tak. A mi proste dal jednotku statku. Vidíte to. Druhé miesto. Ale tak to je tiež dobré. Koľko to bude percent? Kamo, ja nemám ešte ani čepaj. Plus 9. Tak to bude tak plus 4. 8%. Ľudia. Plus 6%. Dobre, tu by som ukončil toto video. Ďakujem za pozeranie a ďakujem svojmu bratovi a kamarátovi a uvidíme sa u ďalšieho videa. Zase čau.